Sám seba poklada za jedného z najvulgárnejších a najpriamo čiarejších reperov na slovenskej hiphopovej scéne. Ku svojmu menu sa dostal cez grafity, spočiatku sa podpisoval ako sort. Skálni fanúšikovia ho poznajú aj pod menom, ktoré má v rodnom liste Michal Kmeď. Nemôže to byť nikto iný ako legendárny Monsignor Separ, ktorého vítam už u nás v televízii, tak ahoj, ahoj, čo ty? Ahoj, ahoj. Uh, ja v pohode. Bol som teraz 3 týždne preč, takže som odpočatý opálený, a v podstate nemám žiadne veľké plány na teraz, takže snažím sa len zbiť momentálne. Dúfam, som nepovedala hlúposť hneď na začiatku, že máš Moje v rodnom líste je... Michal Kmeď. Preto... No Michal, je, dobre, je tak to sa ešte dá odpustiť. Tak no. či si si to ne, nezmenil na Separa v tom. Vieš, čo, bol, bol pokus, hej? bol takýto pokus, uh, keď sme totižto dáme, ktorý so mnou repuje, bol Adam Matušák a dnes je to Adam Dame. Zmenil hmm. si svoje priezvisko na Dame a ja som chcel byť Separ Kmeď, lebo meno Separ by ako priezvisko asi neprešlo, ale uh, aj toto mi neprešlo z toho dôvodu, že vraj to hanlivé. Od slova separovať zrejme alebo separovanie odpadu. To je to obdivuhodné skôr, keď niekto separuje odpad. Tak bol som takto poučený, že je to hanlivé slovo, tak mi to uh -huh. nezmenili. Ale som Michael. Michael dobré, tak Michael. Ho. ako sa aj sám porodkol, teda si sa nedávno vrátil z dovolenky, tak aké máš teda tu plány, čo tu budeš robiť na tom našom malebnom Slovensku? No, chceli by sme asi spraviť projekt so skupinou z DMS, pretože posledný album, čo som vydal, bol solový. To znamená, že my sa to snažíme obmieniať, jeden solový, jeden skupinový, jeden solový, jeden skupinový, DD. Čo znamená, že tento rok by sme snať vydali DMS-ku, teda skupinový album. Len otázka je, že či, či sa s ním bude potom dať pracovať, keďže zatiaľ nikto nevie, ako to bude. Ale pre umelca je to také čudné, keď spraví album a nemôže s ním ísť na túr, alebo teda koncertnú šnúru, tak je to také je, všetko. Ja povedať, ty si ešte neužil, keby sme to tak mohli Presne povedať, to tak. OG story, ktorým tak, ste vyšli tak, von, tak, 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 tak. tým ste koľko odohrali ten minulý rok? My možno sme koncert. s tým neodohrali vôbec nič. My sme končili so skupinou turné, ktoré bolo predtým a ja som mal ísť vlastne po lete na turné s OG albumom no a vlastne vtedy prišiel lockdown. Takže... Je to tak nastavené, že keď sa to celé spustí a bude aj nový album DMS, tak ja určite Ešte? pôjdem aspoň mm -hmm. na dvojtyžňové turné s tým starým albumom, pretože minulý rok, v roku 2020, sa to stalo najpočúvanejším, alebo ja som bol najpočúvanejším slovenským interpretom, nie reperom, ale celkovo interpretom a bolo to práve vďaka tomu, že ten OG album bol veľmi počúvaný. Čiže by mi prišlo také voči voči tým fanúšikom ho nikde neodprezentovať, akoby naživo a hneď ísť na skupinový album, ktorý bude nový. Takže keď sa to otvorí, tak určite poďme najprv na OG mm -hmm. Tak už sme sa aj dostali k tejto situácii, vlastne aká tu pánuje na Slovensku. A my môžeme vidieť aj z tých tvojich príbehov, že máš celkom také na to nervy, však ako každý má na to nervy. A tak poved, čo by si možno zmenil, alebo urobil, keby si vládala na tej politickej scéne, lebo ty takto ako na tej hiphopove teda vidíme, že celkom vládneš, domineš, tak teda ako by si teda, čo by si tu robil, nerobil Eščo, možno. Čo? Ja si myslím, že veľký problém sú plošné testovania, pretože není to asi nijak dokázané, ale myslím si, že není úplne rozumné volať ľudí nakazených s nenakazenými, do front na rôzne odberné miesta a tam potom stoja naozaj šóry, veď sme to mali možnosť niekoľkokrát vidieť v správach alebo hoci kde inde, že proste tam sa fakt zgrupí masa ľudí a tí ľudia bohužiaľ všetci disponujú nejakým rozmyšľaním racionálnym, tak proste sa nedodržujú odstupy, niektorí si dajú to rúško pod bradu, niektorí ho majú pod nosom, bla bla bla. Tam podľa mňa pr mi príde, že práve tam je dosť veľké veľká percentuálna možnosť sa nákaziť. Takže toto by som určite zrušil. A celkovo by som asi nekúpil testy za 280 miliónov a skôr to šupol do zdravotníctva, ktoré kolabuje a nekolabuje kvôli korone. Kolabuje kvôli tomu, že je v katastrofálnom stave a myslím si, že aj keby sa stala nejaká vec, ako keby, napríklad ja neviem, v New Yorku, keď padli dvojičky a potrebovali hospitalizovať naraz veľmi veľa ľudí, tak aj vtedy by to zdravotníctvo u nás kolabovalo. Proste to není o korone, čiže by som skôr sa ako člen nejakej parlamentnej strany alebo vlády sústredil na to, aby som dal do poriadku zdravotníctvo a nekúpil za 280 miliónov tyčinky umelohmotné, ktoré reálne nám nič nepomôžu, pretože ty si spravíš test, je negatívny a za 3 hodiny môžeš byť pozitívna niekde na električkovej zástavke. Čiže je to totálny nezmysel, podľa mňa sa nonstop len testovať a skúšať. Keď potrebuješ do zamestnania na nejaký daný deň alebo potrebuješ proste mať, tak povedzme, že PCR by som robil testy a s tým PCR testom ja by som aj uvoľňoval už opatrenia, pretože si myslím, že hromadné podujatia keby boli správené tak, že si s lístkom rovno sa preukážeš aj čerstvým PCR testom, ktorý má teda tú pravdepodobnosť toho, že, že uhádol, či si alebo nie si pozitívny, je oveľa vyššia ako tie nezmysly, ktorým videl som nejaké videá, kde testovali zeleninu antigenovými testami a vychádzali pozitívne. Takže nemyslím si, že, že ako neviem, či je to relevantná informácia, ale nemyslím si, že je dôležité sa zaoberať antigenov, antigenovým plošným testovaním. Skôr by som PCR testami dával ľuďom vstup niekam a kľudne aj na tie hromadné akcie, pretože ty, keď ti vyjde negatívny anti, teda po PCR test, tak v ten večer nemá šancu nikoho nakaziť, pretože si pravdepodobne v inkubačnej dobe, aj keď už si nakazený a tým pádom nenakazíš nikoho ešte, keď to nemáš prepuknuté sám v sebe. Čiže v, ak máš Test, ktorý je z toho dňa alebo z predošlého dňa a je negatívny, tak nevidím dôvod, prečo by ľudia nemohli sa stretávať na akciách. Dnes už sa to v, myslím, že v Holandsku a v Anglicku snažia týmto spôsobom nejakým rozbehnúť. Nejaká cesta s tmy von už sa tam črta a robili akcie myslím pa 5 tisíc ľudí kde každý musel mať negatívny PCR test a vyzerá, že to bude fungovať. Takže... Veľa ľuďom by sa tento názor podľa mňa páčil, neuvažujem, že by sa nikdy do politiky možno išiel, podľa mňa možno by ťa potom to, čo si spustil, aj boli. nemajú peniaze, aby som tam išiel <laughs> si sadnúť. nevedeli by to zaplatiť. Uh -huh. Ale kľudne by som inak šiel. Dobre, tak sa poďme pozrieť, keď takto si spomínal vlastne ten spoločenský život, jasne, že to chýba teda každému, ty si teda pred rokom, to bolo nejako 22.4.2020, vravel, že prvé, čo urobíš, keď to skončí, vtedy to bolo ešte len mesiac. Citujem, že ožeren sa ako primitív. Áno. Lenže ono to trvá strašne, strašne ešte dlho, lebo tebe chýbajú aj tie párty, aj všetko. Všetko, všetko. No a to je teda tá doba stále ešte, takže ty si sa tak neožral, povedzme i... si, a ako teda Ty resetuješ, ako sa uvoľníš teda, keď ti dali pultu? Vieš, čo našli sme cestu, ako sa ožrať. Tak to by som to nazval. Aha. <laughs> Je to, ako, neže by som bol alkoholik pre Boha, nech to tak nevyzerá, ale my strašne máme radi e, Nielen to koncertovanie, ale to všetko s tým spojené, čo znamená, že my sme ako jediná kapela, alebo možno jedna veľmi z mála kapiel, ktorá zostane v tom klube po koncerte je tam do rána s fanúšikmi, bavíme sa s nimi a vyslovene sa ožeráme. Není to podľa mňa hamba, umelci sú týmto známi, že ľúbia vypiť. Takže není sme iní, samozrejme, keď je týždeň, tak sme zodpovední rodičia. To spí... slovo nemám tiež, zodpovedne, zodpovedne sa zodpovedne nestane <laughs> Trošku, hej. Ja som alegický na drsný reper. Toto slovné slovenie je, prečo Aha. by musel byť reper drsný? A nie si to, drsný podľa ja sebe? som absolútne není drsný, ja som taký dobrák, že to je až neuveriteľné. Takže drsnosť v repe podľa mňa je veľký nezmysel. Je strašne veľa reperov, čo sa tvária a repujú veci, ktoré sú akože až smiešne a nožiky v klipoch a rôzne takéto veci. Ale to sme odbočili nám. My sme našli cestu, ako sa kým sa to ešte dalo sa otestovať, stretnúť sa v nejakej bubline niekde len a ožrať sa tam, mm -hmm. otestovaný samozrejme zodpovedne. Alebo teda, keď sme točili nejaké videoklipy, o pracovať sa, chvála Bohu, ešte dá s testami, tak väčšinou na tých mm -hmm. klipoch sa vieme potom spustiť troška. A dávaš si možno väčší pozor, poviem, na alkohol alebo životný štýl vlastne ako doteraz, Lebo oh. vieme, že si mal nejaké teda ťažšie obdobie, tak no. ako to máš aspoň s týmto teraz, myslím, či to nejako poznamenalo aj túto oblasť tvojho života? Menej vydržím. Aha, čiže menej vydržím, ale ja som myslela, že povieš, áno, áno, as, som sa prestal. Ne, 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 vieš <tým> čo, ja, ja, akože, aby to nevyznelo tak, že ja sa len ožieram a tak, ja cez týždeň chodím 5 krát do týždňa na tréningy, snažím sa... Aj si schudol sa, podľa mňa hej, odtedy, 30 kilo, ale že to, no, 30 kg. myslím, nielen kvôli chorobe, ale aj kvôli tomu, že si ja zmenil som ten štýl, myslím. Ja už som predtým zmenil celý ten svoj spôsob fungovania, lebo my sme sa naozaj akože vedeli veľmi často rozbiť a ono to už neviedlo moc nikam, takže teraz sa sporadickejšie rozbijame a, a, snažím sa cez týždeň vynahrázať to, čo cez ten víkend zanedbám. Takže strava, spánok, tréningy, bla bla bla. Takže je to určite iné, ako to bývalo kedysi a snažíme sa menej piť. Mhm. Tak sa možno poďme pozrieť práve na to obdobie posledného roka, ktoré nebolo pre teba ľahké, On si tak povzdychol ako jasné. Už niečo bolo povedané, ako sme počuli, nebolo povedané, že teda ja som to nazvala, že separou mindset zvýťazil. Ty hovoríš, že je teda veľmi dôležité, ako je tá hlava nastavená. A ja by som tešia. chcela, aby presne možno práve keď ako to vieš si vzorom pre iných a tak ďalej, že aby tí ľudia to počuli práve od teba, že prečo je tá hlava nastavená, ako to ty zvládal, alebo možno sa to tebe nebude zdať, ale koľkým možno práve pomôžeš tým, že sa preniesú cez to možno cez teba. Ja som s Osteom robil rozhovor o tomto taký komplexnejší a mne po tom rozhovore prišlo hrozne veľa správ, že veľmi veľa ľuďom to pomohlo, čo majú podobnú situáciu, dokonca aj ľudia, ktorým zomrel na to. Um, my potom hovorili, aj som osobne stretol niekoľkých, že, že im to pomohlo sa s tým trošku vyrovnať, lebo to cezo mňa nejakým spôsobom pochopili, lebo ono sú aj ľudia, ktorí odmietnú tú liečbu a ten dôvod tam je. Ja, ja si myslím, že netreba odsudzovať ani ľudí, ktorí tú liečbu odmietnú, pretože tá liečba je naozaj náročná fyzicky a psychicky. Ako ja som sa v takom stave nenachádzal nikdy v živote to som zažil už fakt hocičo. Čiže, čiže, ani takýchto ľudí neodsudzujem, no ale čo sa týka tej hlavy je veľmi dôležitá preto, lebo ty vieš svoje telo presvedčiť o tom, že zvládneš to. A keď sa o tom presvedčíš ty sám, tak to telo dostáva signály z mozgu. Všetko, aj to, že pohneš rukou, ide z mozgu. Aj to, že žmurkneš, ide z mozgu. Proste všetko ide odtiaľ. A to, ako to nastavíš hore, potom, ukáže to, ako, akým spôsobom bude zvýšok tela fungovať. Samozrejme, tomu treba nejakým spôsobom pomôcť. E, to je taká veta, že ak sa nič nezmení, tak sa nič nezmení. Čiže ty, keď proste niečo máš a už je problém, tak musíš tomu urobiť nejaké kroky naproti. Ja si myslím, že treba veľmi radikálne zmeniť strávu u väčšiny ľudí. Totiž žiadny lekár nepovie, ale stráva je alfa-omega. Pretože keď zaťažíš organizmu s rezňami a cigaretami a Red Bullmi a neviem akými vecami tortami, čokoládami, sladkosťami, tak tej rakovine strašne pomáhaš. Aj keď si na liečbe, tak ona dostáva stále výživu, čiže ty keď prejdeš na čo najsúrovejšiu stravu, musíš úplne vylúčiť cukor napríklad. A tak jediný cukor, ktorý, ktorý je dobre príjmať, je taký, že existuje na to taký hack, life hack, je, že si dáš javorový sirup, prevaríš ho so sodou bikarbonou a tá soda bikarbona sa akoby s nejakým procesom zlúči s tým javorovým sirupom a ten nádor začne ten cukor, um, um, miluje cukor, rakovina miluje cukor, začne brať ten javorový sirup do seba, akoby nasávať ho, lenže on znútra to sodo bikarbonov ho začne rozpušťať. Mm -hmm. Čiže ty vieš tým nádorom aj takýmito nejakými... Aj ty si šali, čo také skúšal? Ježišmarja, ja som skúsil všetko. A možno práve preto som to porazil v priebehu pár mesiacov, Čiže celkom rýchlo, to mám pocit, Veľmi rýchlo, bonosť, ako veľmi se... rýchlo. Ja som, ja som našťastie typ nádoru, ktorý aj dobre reaguje na chemoterapie, ale my sme medzi tým, ako som bol doma, lebo bol som v nemocnici pár týždňov, potom doma pár týždňov a na stredačku to bolo. A jak som bol doma, tak ja som akože, strávu a takéto veci rôzne uh, skúšal riešiť. Moja mamka a môj najlepší kámoš o tom strašne veľa načítali, kým ja som ležal v nemocnici. A, a potom sme to doma akože skúšali praktikovať na mňa a oni tie nádory boli už veľké a ja som mal fakt, že slepačie vajíčka. Už to bolo, akože tá veľkosť bola fakt obrovská. 7 x 4, 3 x 4, no to 3 x 4 a ešte jeden 3 x 4, ale to mi vyoperovali. Čiže tie dva, čo zostali, sme potom takýmito nejakými bojami, bojmi museli uh, poraziť, no a našťast sa to podarilo. Takže tak. No a tá hlava je teda základ všetkého, pretože keď ty sa vzdáš a budeš si ho ježiš, no ja už to mám za sebou, ja mám rakovinu, a ja určite zomrem a budeš proste živiť ten strach, tak strach je tá najhoršia choroba ľudstva, ktorá existuje proste. Nič není horšie ako strach. Pretože... A mal si aj ty len vstúpiť do toho, určite si mal aj ty strach. Bola tam tá myšlienka, že keď, je, keď mi to dám... oznámili, tak, to som, bol, najväčší, tak som bol taký, že fú, že fakt, lebo ja som si myslel, že keď ten jeden odoperujú, že mám to za sebou hotovo, mm -hmm. lenže potom som išiel na to kontrolné CT, ktoré ti vlastne preskenuje celé telo a zistil so, zistilo sa, že sú tam ďalšie a neúplne maličké. Takže vtedy som bol taký, že no dobre, tak čo teraz? Ale ja som sa veľmi rýchlo z toho akoby spametal. Ja som s tou hlavou začal pracovať totiž to už dávnejšie. Predtým bol som na tej ceremonii Bufo Alvarius, čo je vlastne najsilnejší halucinogen na svete, vylučovaný z chrbta jedovatej žaby a bol som na ceremonii so šamanom, kde vlastne ono veľa ľuďom to môže byť smiešne v tomto civilizo civilizovanom svete, ale ten rituál sa robí, že tisíc ročia po celom svete od Egypta až po amazonské pralesy a je to proste vec, ktorá ťa dokáže mentálne, psychicky očistiť a nakopnúť v neuveriteľnom rozsahu. Tam zážiješ fakt ako veľký mentálny zážitok a ja som potom už začal sa akoby úplne transformovať do nejakej dnešnej podoby, aj keď nehovorím, že som akože nejaký guru alebo čo, len samozrejme som viem, aký som býval a viem, aký som dnes, čiže tá zmena je proste obrovská a možno práve preto sa dokážem odosobniť a tie myšlienky by len pozorovať. Keď príde aj zlá myšlienka, tak sa dá proste si sadnúť dozadu a len sa na ňu pozerať a nehať ju len prejsť. Nemusí sa ňou vôbec zaoberať. A to je proste vec, ktorá ťa posunie v živote, či už je dobrá alebo zlá tá myšlienka, tak vieš s ňou, vieš, veľa ľudí má problém s tým, že rieši rôzne veci výbušne alebo okamžite, alebo majú pocit, že keď to nevyriešia teraz, tak už sa to nikdy nevyrieši. Ale tebe stačí si dať odstup a tak, ako keď si na nieko nasratý, tak vychladneš proste. Keď to už o 3, o 4 dní, už úplne inak zareaguje, že keby práve v ten moment stal pred tebou. A presne to vychladnutie je podľa mňa úplná cesta. A toto ti vlastne ona najviac dala, povedzme, teda tie myšlienky, že si dokázal tak sa od nich odosobniť, áno, táto terapia. A čo niekto iný, možno ten, teda ten mindset, mysel jednoducho, že aj niekto, kto by ti napríklad, poviem aj tým slovom, ako psychológ alebo niečo takéto, to ti nebolo, poviem, potrebné, lebo, lebo predsa len to bolo naozaj ťažké, až tri cykly si mal napríklad, že či aj po tejto stránke si pomoc nevyhľadával? Mm, Nehovorím, že si šiel k Cvokarovi, ale predsa s ne, sa ako rozpráva, ako terapia. Ne, ako, uh, ja mám kamošov, veľa kamošov, našťastie dobrých, že aj sa to ukázalo, že, že naozaj sa ľudia zaujímali, ja, ak som na tom, čo tia, A ono sa to až časom stalo až tak otravným, že keď ti dojde za deň 100 rovnakých správ, hmm. tak už bolo len copy-paste tá odpoveď proste, že hmm. už, už po tom časom som ani neodpovedal, už potom som sa akože úplne od toho vypol a potom som naraz tým, ktorý sa ako najviac zaujímali, dával vedieť, uh, ale ja som ja si myslím, že nikto ďalší, žiadna druhá osoba ti nemôže pomôcť. Že Pre, len ty si ten, ktorý môže ako proste, aj zmeniť svoj osud presne, tak aj sebe tak, pomôcť. V každej situácii, ktorá je takáto závažná uh, ktorá teba fyzicky a psychicky vyčerpáva si proste jediný človek, ktorý ti môže nájsť cestu von z toho, čiže vždy ako mentálny coach, musíš byť sám sebe v prvom rade. Akože niekto ti môže ukázať ako na to, mm -hmm. keď niekto je fakt stratený, tak je na hamba vyhľadať pomoc, prečo nie. Ale v prvom rade ty sám musíš proste si upratať, utrediť myšlienky a nejakým spôsobom sa fokusovať len na to, čo potrebuješ vyriešiť. Ale ne takým tým spôsobom upiatým, že ježiš, rýchlo, rýchlo musím to vybaviť, ale proste naozaj hľadať tie cesty, lebo tá cesta nikdy není iba jedna. Nikdy. Mm -hmm. Taktiež sa idem opýtať, ty si teda ako povedal, myšlienky vieš strihnúť. Dokázal si v tomto období strihnúť, poviem, aj média, keď sa o tom písalo, či to bolo zložitejšie ako počas toho obdobia predtým? Bolo to v niečom iné, alebo nie? Mne sa stal zázrak. Ja viem, lebo... aj na to sa chcel opýtať, či veríš na zázraky medzi nebom a zemou? Ja verím na zázraky, mm. určite. Ale mne sa stal zázrak teraz taký banálnejší, že média sa to nedozvedeli. To je neuveriteľné, pretože mňa v tej nemocnici videl fakt veľa ľudí, ja som sa tam fotil s fanúšikmi, dokonca je známe o, o, o niektorých zdravotníkoch, niektorých policajtoch, niektorých saniťákoch, že majú normálne budget, ktorý im platia médiá a keď vidia niekoho, kto je ako známa osobnosť alebo proste niekto známy medzi ľuďmi, tak volajú hneď noviny, Nový čas alebo teda nejaké iné médiá, denníky. A mne sa to nestalo. Ja neviem, čo, kto nado mnou držal ochranu ruku, ale určite by to bolo náročnejšie, keby boli plné noviny toho, že zomieram v nemocnici, lebo oni sú schopní vytvoriť proste, oni uvaria z vody titulok clickbaitový proste, ktorý len aby čo najhoršie pôsobil, aby, aby, si na to ľudia klikli. A verím, že by mi chodilo strašne veľa správ od fanúšikov, akože v dobrom správ, ale bolo by to predsa len akože moc nápor. A mne sa nejakým spôsobom podarilo to celé utajiť, ak prvý, kto o tom verej, Nepovedal som bol ja až potom, ako som to prekonal. Ako, a ja som v podstate neže prekonal. no Vtedy som čakal už iba na výsledok, ale vedel som, že bude dobrý, lebo už som mal nejaké vyšetrenia za sebou a čakal som na to posledné, ktoré sa vlastne e, ukázalo na Silvestra. Ja som mal takú zvláštnosť, že, že som mal koniec chemoterapie na, presne v deň narodení. Kontrolné CT. som mal deň pred Vianocami mm -hmm. a výsledok mi došiel na Silvestra. Že Také je... magické no, dátum, úplne, že si presne, to ani nezabudneš, si chcel. Presne, presne, mm. presne. No a na Silvestra mi došiel ten výsledok a tak, akože bola rád. No aj mi vytiekli nejaké slzy z očí, že som bol fakt už, že to padne z teba mm -hmm. ten kameň a hlavne bolo pre mňa najťažšie nevidieť tie decka, lebo ja som musel byť v izolácii. 2 keďže... mesiace tuším. 2,5 a skoro, A musel som byť v izolácii kvôli tomu, že už bola vonku korona a keby som ja zostal nejak nakazený alebo niečo, že by sa to stalo, tak by musia prerušiť liečbu, pretože najprv by museli zo mňa dostať tento zápal alebo vírus, podľa toho, čo by to spôsobilo. A mne by medzi tým nemohli dávať chemošky, čo by mohlo znamenať, že ten nádor by zase začal mať nejaký problém Progress. Takže bolo by to zložité, takže ja som bol v izolácii a toto bolo asi najťažšie, že som nemohol nikoho vidieť, s nikým byť, detská nevidieť a proste bol som doma a raz som išiel akože tak, že fakt v izolácii s otestovaným človekom som išiel proste na samotu pod les, lebo som potreboval ísť do lesa a sadnúť si tam a sedieť proste v lese aspoň, uh -huh. lebo byť ako medzi štyrmi stenami a potom v malej izbe s infúziami. To určite nepridávalo nič no, na tom no, stave. No, no, ten psychický uh -huh. stav ako je veľmi dobré aj krmiť niečím pozitívnym, takže... Takže som sa odobral na samotu, na víkend aspoň, ale veľmi mi to vtedy pomohlo. Ja som myslela iný zázrak, ktorý sa tebe stal aj počas tohoto všetko. Keď spala, že sa ti stal zázrak, tak som povedala, že ja viem. Ja som myslela ten, kedy sa neodoslala tá správa, ktorá vlastne tebe možno zachr zachránila život. Preto som sa chcela opýtať, či veríš na, um, áno. na, na zázraky. Tieto medzi veci sú, sú podľa mňa viac ako isté. Že mhm. sa dejú veci, ktoré, ne, ktoré nevieme racionálne vysvetliť, ja som takýchto vecí zažil v živote, akože, fakt neurekom. Ale táto konkrétna situácia, o ktorej hovoríš, že, že mne bolo z chemoterapie veľmi zle a, a mal som ísť na jednu ambulantnú ešte, na druhý deň ráno. A vozieval ma tento kolega zo skupiny, ma tam vozieval, lebo však šoferovať v tom stave je akože nemožné lebo to tie fakt, že ťaha ťa hlava, mozog, nevidíš poriadne, ale keďže fakt je to zlé. A v tento moment ja som bol už na tom veľmi zle, To, to bolo ako, že už tie posledné cykly a fakt mi bolo fyzicky ťažko, veľmi ťažko, že som nevedel sa postaviť ani z postele už. A napísal som v noci, dáme mu, že bracho, že nechoď ráno, nepríď, lebo nedávam to, že ja im ráno zavolám, dohodnem si iný termín, bla bla bla. A už som cítil, že je so mnou niečo veľmi zlé a som mal fakt veľmi nízky tlak a, a tak a už mi aj blbo sa mi dýchalo a tak, no ale mm, ráno zrazu e, budiček, že je tu Adam, teda tento kolega o 6 ráno, lebo ja som tam na 7 už mal byť a ja pozorám, že však som v noci písal a ak som otvoril ten telefon, tak vlastne tam bolo, že e, neodoslana a jak som ho otvoril, WhatsApp, tú skupinu, v ktorej som mu písal, tak sa tie dve fajočky odoslané dali až ten moment, mm -hmm. kedy bol pred barákom. Čiže vlastne si to nemala nejako prečítať, no a hovorím, že keď už je tu, tak idem a veľmi ťažko, veľmi ťažko som sa postavil a išiel som tam a už po ceste mi bolo veľmi zle a volám tam, že ja nedávam tú chemošku dneska, že proste či sa otočím a idem domov. Oni, že ne, že keď máme takto zle, určite sa prídete ukázať a vymyslíme, že čo ďalej. No a jak som tam prišiel a zmerali mi telesné funkcie a životné a tieto veci, tak už to bolo na takých minimách, že tá doktorka hovorila, že dosť možné, že by som akože skolaboval doma, takže by to mohlo byť aj veľmi zlé. A, takže do mňa začali sypať infúzie a nejakých 11 som ich dostal, aby ma postavili na nohy. No a o 4 hodiny som vlastne už odišiel odtiaľ po svojich. Chceli ma hospitalizovať pre istotu, že aby mali na pozorovanie. Hovorí, že ja som tu toľko času strávil, že tu nestrávim ani minútu navyše už. Takže som odišiel domov a doma som prespal vlastne celý zvyšok dňa a našťastie som sa dal dokopy, ale fakt, že ten moment, kedy som tam prišiel, bol taký, že hovorili, že je dosť možné, že by som doma ako v ten deň skolaboval, keď som zostal doma. Ano, sa, niečo sa vraví, teda, že sa vraj vždy deje všetko kvôli niečomu. Myslíš, že aj tebe to niečo dalo, alebo ťa to niečomu naučilo? Predsa len to strašne ťažké, vôbec sa niečo také opýtať, lebo nikto si to nezaslúži, poviem. Ja Ale myslím s... tak, že čo to dalo tebe, možno, že si na niečo prišiel, alebo... Rozumiem, čo sa chceš opýtať. Ja si myslím, že, že to sú vyslovene dary, že ochorieš. To je dar. Tu není, že Ježiš, prečo ja? Mhm. Tebe to vždy dá niečo niekto aj zomrie, jasné, že je to, ale aj to podľa mňa je tak, ako to má byť. Ja neverím na to, že, že sa niečo deje, len aby sa to dialo. Proste vždy má všetko podľa mňa nejaký svoj účel. Aj každý človek, ktorý ti dojde do života, spoznáš sa s ním, stretneš, má podľa mňa nejaký význam v tvojom živote. Aj keď je tam dva mesiace, tak za tie dva mesiace ti možno dá odovzda niečo, čo by si inak jakoby, nemusela zažiť nikdy. Alebo ťa navedie len na cestu, len vieš, ja keď niekto proste, ja keď, ja keď ideš, ale niekto do teba drgne mm. a už tá trajektória je o iná. To je keby, že ja neviem, máš dopravnú nehodu a stačilo by ti o 10 sekúnd neskôr v ten deň ísť z domu, tak už ju nemáš, lebo to auto by prešlo. Mm -hmm. Lenže ty si tam tých 10 sekúnd skôr a prejde do teba proste a máš dopravnú nehodu zrazu. A to sú proste veci, ktoré sa stanú. Stačilo, že by si sa so susedkou zakecala na schodoch a už v ten deň nemáš dopravnú nehodu. To je proste taká vec, že to všetko ten čas na seba nadvezuje a ja si myslím, že nič není náhoda a myslím si, že všetko toto, čo sa mne stalo, alebo mne sa nestala len rakovina, mne sa stalo hrozne veľa zlých a škaredých vecí v živote, hlavne teda v pubertálnom veku, keď som bol, a ešte aj v tom predtým, keď som bol úplne detsko. A to je všetko, toto ťa formuje do nejakej podoby. Je, môže byť, že, že toto všetko, čo som zažil jedného dňa, pretransformujem do toho, že niekde budem sedieť na nejakom ranči a budú tam chodiť za mnou ľudia a budem im pomáhať s tým presne, že nájsť ten myšlienkový tok správny, aby sa dostali z niečoho, v čom momentálne sú, ja neviem. Veš. A vieš si to predstaviť, že by to úplne, možno bolo reálne, že pohode, že úplne, nechám tento život Úplne. Podia, ja ten, a tak. Ja ten život určite raz nechám, on je mm. veľmi vyčerpávajúci. No veď to ja som myslela, povedať, že no, to není no, sranda, tú neviem. noc žiť v podstate a cez deň. Preto to neznášam spad... ľudí, čo hovoria, a ne, že neznášam, no neznášam Nie je to len, len taká sláva, ako vidiaš, že presne, mm -hmm. že povedia, že nájdete si normálnu prácu. Čo je normálna práca? Jakože, keby si ten človek predstavil, čo všetko je za týmto, čo všetko obnáša, tvoriť nejaké umenie a, a roky proste byť pre tých ľudí zaujímavý a inšpiratívny a, chc, a že ťa chcú počúvať, tie roky na cestách, tie roky v štúdiách, tie peniaze, ktoré do toho musíš obetovať, dať, ktoré sa samozrejme, keď sa ti zadali, začnú vrácať, jasné, ale... To Všetko okolo, hlavne tá, umelci majú častokrát aj psychické veľmi náročné stavy, pretože tým, že tvoríš non-stop niečo, tá kreativita stále z teba proste strieka na každú stranu, tak ono to je vyčerpávajúca vec. Raz príde vyhorenie, možno to skôr Vyhorenia, ako iných je Presne mhm. tak, výhorenia tiež, ale hlavne by som chcel takýmto ľuďom povedať, že keď ideš na chatu s kamošmi, tak počúvajte cirkulárku, nezapni si hudbu, keď dojdeš domov nezapni si Netflix seriál ale pozri, pozeraj sa do steny ani knižku si nezober, lebo aj to urobil umelec mm -hmm. tak si ne Také si... obyčajné veci čo vlastne vidíš, toto by mne napríklad by no, živote ti nenapadlo to ale to všetko ale... robia umelci, mm -hmm. knihy, seriály filmy, hudbu rádio, rádio mm -hmm. všetko čo mm -hmm. hrá proste niekde aj to, že sme tu teraz proste, tak toto všetko vzniklo preto, lebo niekto vyštudoval kameru vieš, Alebo chápeš, že proste tí umelci sú všade okolo v tom bežnom živote a ten človek bez toho, keby, keby som ti na dva mesiace vypol všetko, čo sa týka umenia, tak sa zblázniš. Mm -hmm. Lebo tá mentálna očista, tá hygiena je vždy v 90%, teda môžeš ísť do prírody, kochať sa nejakým výhľadom, alebo teda nasávať ten vzduch, ale proste taká tá Uh, že ideš niekde na akciu, zabavíš sa, alebo si s kámošmi na nejakej chate niečo vypijete, hrá tam hudba, tak keby to bolo bez hudby, bez obrazu, bez knížiek, tak by som bol zvedavý, ak by sa ľudia tešili, či by stále hovorili, že si máme nájsť inú prácu. Takže myslím si, že na tomto by sa mali všetci zamyslieť, do nás posielajú do roboty. Takže ja si myslím, že si dal veľmi peknú bodku za, na záver dnešného rozhovoru, že krajšiu by už asi nikto nedal. Ja ďakujem veľmi pekne za tú otvorenosť, ja za, za to, pozornieť. že si prišiel. A práve teda všetko dobré, a to nie je len klišé, teda, že naozaj to zdravie, lebo je to naozaj to najpodstatnejšie, čo človek v živote môže yeah, no. mať. Takže ďakujem za tvoju úprimnosť, za to. Za všetko dobré. A dúfam, že teda s albumom taktiež príde ten čas, kedy ho odpálite, lebo neviem, či si ešte pamätáš lebo vôbec tie texty, ktoré si tam nahral naň. A hej, to, <laughs> Ej, hej, to hej. Ono si dokáže zafixovať nejaký počet textov, ktorý a potom tak fanúšikovia nosiť. Ja hej, hej. Že? Takže ďakujem všetko Ďakujem dobré. pekne, máte sa. Separov Mindset vyťazil. V tomto duchu sa niesol dnešný rozhovor, ktorým sme dúfam motivovali všetkých, ktorí niečím podobným prechádzali alebo prechádzajú. Veď on je dôkazom toho, že išiel ako buldozer, ktorý má nepriestrelný pancier. Áno, sú to tiež názvy jeho dvoch albumov, ktoré si pre zlepšenie nálady môžete vypočuť.